keby sme boli vírus, aký vírus by sme boli? Žiadny. Vírusy sú zlé a my sme dobré. Si normálna? Nevieš sa pozrieť doľava, doprava? Ahoj, Steli, ako? Dobre, pozerala si včera na... Ticho. Skoro som kvôli tebe skončila v base. Moja dcera by vyrastala bez matky. Chúďa malé. A firma? Kto by sa postaral o firmu? Môj neschopný chlap? Alebo čo? Zažalovala by si ma. Chcela by si odo mňa prachy a tak by som vlastne zarábala na teba. Hm? Na budúce budeme opatrnejšie. Ďakujeme ti, že si nás nezrazila a aj za dobre mienené rady. Čau! No, poď. Počkaj.